Ahojte, ja som Achcín a vítam vás z mojho ďalšieho videa na druhý diel na hru Team Fortress 2. To je fakt celkom dosť populárna hra. No poďte ty spaj. Bam. No, defendol som to, no čo so mňa urobíš, no, dám ťa dole, ja čo? Maj sa. Fúha, dobre som jej dal na rage. Som mal ešte defend. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Dobre som ho dal. Wow, chlapci. Táto hra mi už fakt začína ísť, lebo ja som prvý v týme. No, ja som prvý v týme, tak aby sa chlapci nehambili, tak im môžem ešte nejak pomôcť. Bam. Takto sa to robí. Takto sa to robí. Takto sa to presne robí. Presne takto sa to robí. Líbia sa mi nejaké náboje. Tak. Poďte sem si. Tu nikto není, tak ti poviem. Jen sa nevzdali, či? Nevzdali sa, no. No, healujte toho, ktorý je prvý, áno, presne. Máme hráča viacej, tak by nám to mohlo výjsť. Mám už 29. To je celkom dosť. Na mňa, lebo ja väčšinou som taký posledný v tom týme. Nevadí, tak už som druhý. No, ja bývam väčšinou posledný v týme. Musím to takto napraviť. Ja bývam naozaj väčšinou nejak posledný medzi poslednými v týme, ale teraz som nejak dáli, že som druhý, no 29 bodov mám. Free má 30, tak by sa budeme len prebiehať. No, mohol by som mi potom na konci toho, keby sme vyhrali, tak môžem byť niekde dobrý. Ešte máme 22 minút, takže to určite stihneme. No, dobre, tak ale dobre. Ešte to tam zachránim? Nie, dobre, no, tak toto už asi nestihnem zachrániť. A možno, že ani to nie, dobre, tak nie. Maj sa, spaj. Nie, tohto neznášam, fakt. Ako fakt. Tam máš? Takže tuto si zakempím. A tu si budem killovať, keď pôjdu. Čau, chill out. Oh my god, dobre. Mám asistenciu. A som už prvý. No dobre, no pixel. No dobre, no. No mám šťastie, podľa mňa už tu hrá veľa celú dobu. Mám 32 bodov, stále máme hráča viac. Dobre, tak teraz idem zachráňovať C-čko, hlavne Ečko. Oni má 4 minúty, tak chlapci, toto musíme vyhrať. Máme hráča viacej a sme lepší tým. Čo poviete, chlapci, he? Dobre, už nemusíme ani hovoriť. Postavil to niekto Sentriganu? Môžem sa staviť, že nie, že? Môžem sa staviť, že je to len na hráčoch, čo? Ach, toto je. Ach, to tam je. Bim. Dobre, tak ja pôjdem sem. A potom 2 medikovia naozaj. No poď sem. Dobre, dal som ho. Sice dal asistenciu, ale to nevadí. Nejako prekvapíme. Hľadá sa drevo. Ty drevo. Stibor, on to proste musel dať, ten Stibor. A koľko má health? Má to... Pozor na C-čko, chlapci. Je tam demoman, no poď heavy. Daj ho dolu. Dobre, to by mi stačilo. To sa budem pozerať. Lebo dobre, heavy. Pozor, choď preč. Je tam dole demoman, aký nemôžem nič hovoriť. Ma bohužiaľ nepočujú, ale môže byť na C-čko. Pozerám Simpsonovcov, aby ste vedeli, takže keby ste chceli vedieť tie zvuky, tak to sú Simpsonovci. No dobre, jasný, alebo... ja to nechápem, proste... Má základné vybavenie. Má 79 bodov, má základné vybavenie. Jo. Dobre, môžeme ísť ďalej, aby ten sekal vždycky robím toto. Aspoň teraz. Však tam poďme, ne? Akože, však to chodí zachrániť.
Bože môj. Dobre, no tak ja som ho nedal, nevadí. Pekne. A kto tu je? O nie. Ty koko, ja ho nemám rád, ja mám dominating, ja neviem ani za čo mám dominating, proste mám. No je tam ten blbec. To blbec. Dal som už 22 kg, 35 bodov mám. Toto je dobre, nie že celkom. Dobre, toto hru milujem. Som v prvom videu spomínal, že odkedy som dostal počítač, tak odtedy ju hrám. Oh my god. Au. Blbec. Dobre, musím ísť rýchlo preč. A musíme posražiť C-čko. No, choďte na C-čko, na E-čko. Ježišmária. Prečo sa vyhýbate C-čku? Však tu len stačí prísť. To čo, ale to je cheater, no mám aspoň defe, no ale keď tam nikto nejde. Bože môj. Go. Mám tak blbých spoluhráčov. Lebo oni všetci museli ísť proste na Ečko. Alebo C-čko je dôležitejšie, lebo teraz to má ľahšie, lebo teraz môžu ísť z dvoch strán. Znič to, no. Dobre, zničil to, máš šťastie. Hop. No, skap. Nemáš za čo. Aspoň som ti pomohol k tomu, aby si skapal. Dobre, môžeme ísť ďalej. Aha. Jak môžem horeť? Povedzte, však ma ani netrafil. Dobre, aspoň asistenciu, máš šťastie. Si doplne. Dobre, mám sa to schovať. Tam je ešte ten piro, jak ho dal ten sniper. Oh my god. Keď ho zaviem. Jo, mám god revenge, mám revenge. Jo, revenge, to je klasická, no. Ale vidíte, mal som si zobrať. Au. Ty debil. Dámy a páni, takto robím 3 diely výjdu. Proste 3 diely budú musieť výjsť. Pretože túto hru fakt ja milujem a nemôžem prestať hrať. A chcem, aby ste sa mohli podeliť o toho, čo mám ja rád. Chlapče, on ho dal. Nie. Proste ten pyro ho dal iba. Dobre, tak dámy a páni, tak urobím asi teraz asi iba 2 diely. Takže možno by som to tu ukončil. Prečo nie? A teraz sa kúkaťák. Ne, zase, proč nepôjdem. Tak, Ježiš, čo robíš? Neznášam to. Dobre, dámy a páni, jedno kolo sme vyhrali v prvom dieli. V druhej kolo sme prehrali v druhom dieli, tak sa majte, užívajte života. Čaute.